Dámy a pani, vítajte na videoobhľadke tohto trojizbového bytu. Byt sa nachádza v staršej novostavbe, za to ale vo veľmi známej novostavbe. Každý, kto poznáte známu kaviareň Red Cafe, tak táto kaviareň je súčasť tohto bytového komplexu, takisto aj kancelárskeho. Nehnuteľnosť je priestranná, má celkovo 3 izby, takže poďme sa na ňu pozrieť bližšie prostredníctvom videoobhľadky. Vítajte, poďme sa pozrieť na túto nehnuteľnosť. Dámy a páni, sme už na konci videoobhľadky. K bytu ako bonus sa prenajma ešte aj parkovacie state, to máte v rámci ceny. Takže ak vás tento kompletne prerobený byt zaujal, určite mi zavolajte na dole uvedené telefónne číslo alebo mi napíšte na e-mail. Teším sa na vás a vidíme sa na obhľadke. Ahojte!